Ahojte, dnes som sa vybral na turistiku v mojom okolí s turistickými paličkami a práve o nich by som vám chcel dnes povedať zo pár vied, lebo sú také dva póly ľudí, že niektorí si turistiku bez turistických paličiek vôbec nevedia ani predstaviť, chodia s nimi vždy a všade, a potom sú tí druhí ľudia, ktorí povedia, že turistické paličky nepotrebujem, tie mi zavádzajú, to nosia iba starí ľudia a blá blá blá. Ono to tak až nie je a práve preto by som vám dnes chcel povedať pár tých benefitov, prečo sú turistické paličky good a dobre ich mať. Dnes moja túra bude viesť cez krásny Lietavský hrad, ktorý mám naozaj rád a je majestátny a podľa mňa najkrajší na Slovensku. Za mnou je pán s obsíkom a samozrejme s paličkami. No takže pre mňa je takým úplne najzásadnejším benefitom to, že palice mi pomáhajú hlavne v kopci a pomáhajú skoro 30% výkonu, čo je neskutočne veľa, ale musíte zapájať tú vrchnú časť tela. A to je práve ďalší benefit, že pri paličkách zapájate vrchnú časť tela. Takže idú vám ramena, idú vám tricepsy, zapája sa celý chrbát. Čo, keď palice nemám a nepoužívam ich, tak celé to ťahám len cez nohy. Paličky majú neskutočnú, skoro 30% pomoc v kopci, na rovine a dolu kopcom rovnako. Ale tam už to není o tom výkone, ale o tom kvázi brzdení a paličky vám aj v takomto teréne, ako tu sú tieto kadejaké korene alebo skaly, vám robia tretiu a štvrtú nohu, takže máte lepší balans a hoci kde zakopnete, viete sa zachytiť, čo je ďalší benefit. Keď sa vrátim na začiatok k tomu, že sú ľudia, ktorí tie paličky moc nechcú používať, tak napríklad robíme Trekland 100 a to je 100 km cez hory s ťažkým batohom a práve vždy sa nájdú ľudia, ktorí tie palice nechcú, že nepotrebujú ich. No a vždy je ten fór, že po druhom dni prídu za mnou a povedia: Kubo, ja tie palice potrebujem, lebo však ja nevládzem ísť bez nich. Takže ono to väčšinou ľudia pochopia, keď chodia s ťažkým batohom a je to na viacej dní, tak tá opora tam vtedy naozaj je a vtedy sa vyplatí mať paličky so sebou. Fú. A ja ich mám celkom rád aj na takéto oddychovanie a podopieranie. A keď už som skoro v cieli, tu vidíme už hrad, tak sa šťastný s nimi natiahnem. Ale nie. Ešte taká jedna vec, že veľa ľudí sa pýta, ako majú mať nastavené vlastne tú výšku tých palíc. Tak najlepšia výška palíc je v podstate, neviem, či to tu budete dobre vidieť, pravý uhol, ale kúsok nižšie ako pravý uhol. Takže nie ako veľa ľudí hovorí, že do pravého, ale pravý, malinko nižšie a vtedy tú palicu viete lepšie píchať za seba a lepšie sa odrážať. Takže nastavenie palíc do takej výšky. Každý to má samozrejme individuálne tú výšku. No a už sa nachádzam na najvyššom bode Lietavského hradu. Ja to tu mám veľmi rád, lebo je tu úžasný výhľad. Tam vzadu je Strážov, tam sú Martinské hole, tam vzadu Malá Fatra. No a my si poďme vytiahnuť palice z batohu, ktoré som sem priniesol. Priniesol som si tu zo pár palíc z našej predajne na ukážku. V rýchlosti by som vám teda pár vecí k ním povedal. Bavíme sa o turistických paličkách, takže sú trojdielne, čiže vrchná, stredná a spodná časť. Väčšina už z nich v dnešnej dobe samozrejme takáto klipová. Tie šrobovačky, je tu jedna palica šrobovačka. Už tento systém viac menej vymiera, takže som aj ja za tento klipový. Je pohodlný, ľahký, rýchly tento systém. Môže byť kovový alebo aj takýto plastový, ako má Black Diamond, ale neznamená, že keď je plastový, že by bol zlý. Ja tieto palice už mám 5 rokov, to sú moje vlastné a v živote s tým nebol problém, úplne že perfektné. Čo sa týka materiálu, tak paličky sú buď duralové, alumíniové alebo ľahučké karbonové palice, napríklad táto má aj celokarbónová palica. Čo sa týka rúčiek, rúčky sú robené z evopeny. Tá evopena je veľmi pohodlná na držanie, saje pod, nešmýka sa, sú buď krátke alebo takéto predĺžené, plus kombinácia s korkom alebo celokorkové rúčky. Tie klasické plastové sú samozrejme najlacnejšie, ale najmenej pohodlné a sú ťažké. Čo sa týka hrotov, tak hroty sú vytvrdené videové hroty. Je to taký materiál, ktorý vydrží naozaj dlho, takže nemusíte sa báť, že ho nejako skoro zoderete. On, ten videový hrot je naozaj kvalitný. Na paličky bývajú takéto gumené násadky, ktoré si tam viete nasadiť
a môžete ich používať na nejakej ceste alebo asfalte, aby vám to držalo, nešmykalo sa, moc neťukalo. Kružky sa používajú maličké letné kružky a v zime samozrejme do snehu takéto zimné väčšie krúžky. Čo sa týka toho skladania, tak sú všetky klasicky skladateľné, zasúvacie, alebo potom môžu byť aj takéto zigzagové paličky, tak ich volám. A viete ich v podstate takto zložiť a takto rozložiť. A má to tú výhodu, že palica, keď je rozložená, tak je menšia a dá sa obchať aj dovnútra, do batohu. Ako ste si všimli, tak rozprávam o našich troch značkách palíc a to je Lafuma, Black Diamond a Leky. A práve z Leky som zobral jednu Nordic Walkingovú palicu, ktorá sa líši hlavne v tom, že je dvojdelná a hlavne sa líši v ručke a v putku, ktoré vychádza z bežeckého lyžovania, ale to je iba tak na okraj. No a ešte sa vrátim k týmto mojim Black Diamond Expedition palicám. Oni sú síce trojdelné, ale fakt sa dajú využiť, sú veľmi pevné, dajú sa využiť aj na ski alp, úplne univerzálne palice aj na turistiku, ale dnes sme sa bavili hlavne o tých turistických palicách. No a ak som náhodou niečo zabudol k ním povedať, čo sa určite mohlo stať, tak v našich predajniach, či už v Bratislave, v Žiline alebo v Hlohovci, vám radi zodpovieme všetky vaše otázky, poradíme a hlavne vyberieme tú správnu turistickú paličku, aby ste si turistiku užili. No a ja sa teraz už iba rýchlo zbalím a idem peši do roboty.